Čau. Teraz po koho? Maruška. Budeme mať zastávku v Prešove, bo tam bereme jednu. Počkej, mám všetko. Jednu? Hej? Takže typkyňu. Máte ja. Jedno ide. Vítaj v mojom starom novom aute. Nice, tu máš tento. Transmitter. Jo. Thank you. Ty si veríš, no? Dobre. Čo? Idem na to pusia? Nie. Neviem, prečo som mu to povedal. Iba tak random. To dobre znelo. Hej. To takedy to, ak si myslíš, že to dobre vyznieje. Povie ako. Alebo si myslíš, že proste to viac ľudia nebudú rozoberať a... Možno biačku. To je možno pre jednou. Vidí sa dobre? Dnes sa nachádzame v Janošikových dierach, smerujeme na Veľký Rozsudec. Robíme vyrážku tohto ľadovca, ktoré bude slúžiť pre všetkých turistov, bude slúžiť ako zdroj pitnej vody počas letných mesiacov. My musíme odniesť niekoľko takýchto ľadovcov, aby v prípade núdze turisti mali aj na Veľkom Rozsudci čo piť. Top. Čo tu robíte? Už iba 200. Trošku oblačnosť, ale možno, že tam sa to trhá. Keď vidíme hore, tak to možno bude fajn. Verím v to. Nice. 150 metrov do cieľa. Prvé výhľady a možno aj posledné. Idem si dať čiapku aj rukavicu, lebo začína fúkať a nechcem byť chorý. Ľad je vynesený, urobili sme preto, čo sa dalo. Ako zásoby vody na leto sú pripravené, tak len turisti, nech príde leto, no. A čo mi povieš k tomuto? Tak kultúru národa spoznáš podľa záchoda, to je to jasný dôkaz. Takže ja som kompletne vybavený kolekciou Quechua od výrobcu Decathlon. Tieto turistické topánky v sume 50 €. Ďalej tieto turistické tepláky v sume 15 €. Následne rukavice Quechua. Tieto staví asi dešku. Pod tým to nevidno. Mám termotričko, to stalo nejakých 8. Čiapka tiež nejakých 8. Okuliare, to sú fejkové z AliExpressu. Tie stali asi nejaké 4. Bunda, tu môžete nasnímať značku, hej. Tá stala nejakú 20, takže som pripravený, na túru vybavený. Ja si myslím, že čo viac mi treba, nič viac. Toto hej. Tak môžeš pokračovať v tvojej činnosti. Ty. Komédia. A toto sme išli. Woo! Wah!
ale kebyže tu máš smykne, to sa nezastavil, no. Ale sranda. Easy. Stačí 360. 360 keď sa ocitneš tam, kde som. Páči akože také mať. Ahoj. Ako ja by som jej dal aj kolasu. Len je Že jej daj. čípoš, neviem, že či. No, že tebe to môže byť jedno. Hej, aj bude svrvie ríc. Ja na to asi malý čakal. Chceš? To čo sa to... $16.66. Je to tam.